Čo je to, kuskus? No, ale s čím? Neviem. Odpustím, že vám bereš čas s týmto. Miláčik, ale není dorobený ten losos. Veď ja nebola Davidko. My love complete and I love you so. A stačilo. A ideš ty? Máš pokrivku na to, aby si to zadusil? Mám. Moja mama varí lepšie ako tvoja. Dnes o 17.55 na Jojke.